Ukážeme si, ako sa násobí dvojciferným číslom. Tak ideme. Najprv násobíme všetko so šestkou. 6x8 48, píšem 8, štvorku pamätám. 6x4 24 plus 4 28, dvojku pamätám. 6x2 12 plus tých 2 14, píšem celú 14, pretože už nemám čím nasobiť. Teraz idem všetko nasobiť dvojkou. Takže 2x8 je 16, píšem to o jedno miesto ďalej, doľava. 16 píšem 6, jednotku pamätám, 2x4 je 8 plus 1 je 9 a 2x2 je 4. Tak, počiarknem a spočítam pod sebou. 8 a 6 je 14, píšem štvorku, jednotku pamätám, 9 plus tých 1 je 10 plus 4 je 14, štvorku píšem, jednotku pamätám, 4 plus 1 je 5 a plus tých 1 je 6. 6448 je výsledok. Ďalší príklad. 317 krát 37. 7 krát, zmením si farbu, 7 krát 7 je 49, píšem 9, štvorku pamätám. 7 krát 1 je 7, plus 4 je 11, jednotku pamätám. 7 krát 3 je 21, plus 1 je 22. Teraz všetko idem s trojkou nasobiť. 3x7 21, píšem jednotku, dvojku pamätám. 3x1 3 plus 2 je 5. 3x3 je 9. Tak. Spočítam, tu je 9, 1 a 1 je 2. 5 a 2 je 7. 9 a 2 je 11. Ďalší príklad. 428 krát 56. 6x8 48, píšem osmičku, štvorku pamätám. 6x2 je 12, plus tých 4 je 16, jednotku pamätám. 6x4 je 24, plus tých 1 je 25. Druhý riadok, všetko nasobím s 5. 5x8 je 40, píšem 0, štvorku pamätám. 5x2 je 10, plus 4 je 14, píšem štvorku, jednotku pamätám. 5x4 je 20, plus tých 1 je 21. Počiarknem, spočítam 8, 6 a 0 je 6, 5 a 4 je 9, 2 a 1 je 3, 2. Ďalší príklad. 590 krát 83. 3x0 0. Všetko vlastne s trojkou násobíme. 3x9 27, píšem 7, dvojku pamätám. 3x5 je 15, plus 2 je 17. A idem teraz všetko s osmičkou násobiť. 8x0 je 0, 8x9 je 72, sedmičku pamätám. 8x5 je 40, plus 7 je 47. Počiarknem, spočítam 0, 7 a 0 je 7, 7 a 2 je 9, 1 a 7 je 8, 4.